dostaneš, čo si zaslúžiš, Karate Kid. A čo nám padne, prosím, taký úplne super zbraň, legendárny item. Čau človek, ja som Mete a dnes ťa vítam u Shakes and Fidget. Ukážeme si legendárny podzemí, ktoré je každé 3 mesiace a môžeš z neho vlastne dostať také legendárne epiky. Hej, máš epiky a toto sú legendárne predmety, ktoré sú nad epikmi. Oni sa vyznačujú tým, že majú oranžový text, veci aj ukážeme. Ja už som toto podzemko raz prešiel a v minulosti tiež a chcem, aby toto videjko bolo také komplexné prejdenie tohto dungeonu, lebo myslím si, že nie každému sa to podarí dohrať hneď na poprvé, ono to vždy trvá niekoľko dní, či 11, či 10, tak, aby to bolo presne vyrátané na to, aby si ho aj bez ubičiek dokázal prejsť celé od začiatku do konca. Hej, akurát teda nemôžeš vynechať ani deň a musíš veľmi dobre vynakladať s tým časom a životmi, ktoré v tom legendárnom dungeonu máš, nakoľko je úplne jedno číslo 50, alebo 500, v skrátke každý enemák ti berie úplne rovnako a to percentuálne z tvojho HPčka, ktoré máš. Neviem, či to chápeš, ale dúfam, že to pochopíš a keď nie si hráč Shakea, tak si dovolím tvrdiť, že ťa to bude zaujímať, lebo je to troška úplne diametrálne rozdielný gameplay ako bežný Shake a vlastne z týchto Legendary Dungeonov môžeš dostať takéto predmety. Napríklad, hej, vidíš môj epický opasok a vidíš tento úplne, že super duper namakaný legendárny opasok. Sú to predmety, ktoré majú o mnoho aj krajšiu grafiku alebo zvyčajne sú súčasťou takého setu a tak ďalej. Tento je okrem toho, že je fakt nádherný a zároveň o podstatne lepší ako môj doterajší opasok, tak zároveň má aj super runu plus 3% života, let's fucking go, hneď si to vymeníme a ja tu teda vidím, že mám aj taký teda klasický všestranný diamond na 356 plus statov a vidím, že to mám aj o mnoho lepšie, tak si sem hneď dám tento a plus minusy vylepšujem všetko aspoň na 7, tak to môžem vylepšiť na 8 hneď. Je to z toho dôvodu, že prečo vlastne nie, fakt ma to boostne, ale teraz naspäť na ten legendárny dungeon. Hovorím, dobil som si hubičky, toto videko ma stálo celkom dosť peňazí, tak budem rád za like, komentár, veď to poznáš a ak sa chceš v ďalšom videjku zobraziť tu hore, tak si zapni odbery, aby boli verejné a potom mi ho daj. Je to úplne takto jednoduché a môžeme ísť ďalej. Ak sa pýtaš, že prečo mám webku hore, je to z toho dôvodu, aby si nevidel moju Meterexu a nemohol na ňou honiť a zároveň kvôli tomu, že aby ste videli dole HP. OK. Braško, kľud. Ešte si ukážeme teda, že jak sa do legendárneho dungeonu dostaneš. Vieš si ho buď to pretočiť v hospode, hej, keď klikáš, tak by si sa mal do neho vidieť dostať. A ak nie, tak normálne krížkom dostane sa na centrálnu mapu a tu dole je legendárny podzemný dungeon alebo elevátor, veď to poznáš. Klikneš a mal by si byť hneď v tomto zobrazení. Ak si teda už vyberieš medzi klasickým prechodom, čo je tento, kde ťa na konci čaká iba jeden legendárny item, alebo potom tam máš taký legendárny podzemný dungeon, ktorý tuším stojí 670 hubičiek, len vstup do ňoho, ale na konci máš garantované až 3 legendárne itemy a máš tuším 3x viac XP-čok z toho a teda 3x viac lootu z toho. Teda nie XP-čok goldov, veď ma poznáš. Dobre. Skrátke, to čo hore nevidíš, tak, lebo tam mám webku, tak sú poklady, ktoré si, alebo tá itemy, ktoré si z toho celého prechodu dostal, potom legendárne itemy, tie mám práve zakryté, ja si dám teraz webku niekde do stredu, aby si ich videl, vidíš to, ten magic a hviezdičky na ním, tak to sú práve epické predmety, máš tam potom počet smrti, hej, death count a potom tam vidíš kľúče, ktoré dostaneš a samozrejme aj goldy, lebo je momentálne aj gold event a goldy sú z tohto celkom slušné veci, ukážeme, chcem, aby to bol taký komplexnejší tutorial, pohľad na vec a vie si to kľudne pozrieť, speedrunnúť a kedykoľvek sa k tomuto vrátiť. Bacha, on sa ten legendárny dungeon, odkedy ho do hry vložili, dali, sprístupnili, tak sa mení, hej. Každé tie 3 mesiace máš buď to inú grafiku, iný štýl tých podzemí, iných enemákov. V základe je tá myšlienka furt rovnaká, ale mení sa. Napríklad teraz tam pridali runy, tie už boli aj v minulom rane, ale teda pridali aj teraz, sú opäť troška pozmenené, nové, iné a tak ďalej. Ale v podstate to ostáva stále jeden a ten istý legendárny dungeon, ktorý všetci rašujú, chodia tak často, ak len ide, lebo vie z neho dostať o mnoho lepší loot ako z bežných epikov a tak ďalej. Takže, let's go, máme posledné 2 hodiny, 2,5 hodiny na to, aby sme to zvládli, tak poďme na to. Sklep hospody.
Teraz je v tomto období práve tematickosť hospody, hej, opäť takej tej temnej a nás tu teda čaká samostatne hospodský pán, takže vstúpiť do prvého podlaží a máš tu vždy niekoľko druhov dverí. V týtok, kde vidíš takéto rudé oči, je vždy nepriateľ. Vždy, 100% tam je nepriateľ. Otázničku, môžeš mať prázdnu miestnosť a môžeš mať opäť nepriateľa, alebo vlastne hocičo. Ale viem, že buď to prázdnu, alebo nepriateľa. Čiže ak máš na výber z týchto dvoch miestností, vždy vol tú s otázničkom, lebo je tam vysoká pravdepodobnosť, že napríklad dostaneš miestnosť, kde máš nejaké očarovanie. Buď to pozitívne, alebo negatívne. Opäť, pre to, aby som vám to ukázal, ja by som to za normálnych okolností skipol, ale aby sme si to ukázali, tak ja si práve tento súd vypijem a modlíme sa, že budeme mať pozitívny atribút. Yes. Momentálne, čo sme dostali je, že ďalšie dve dvere, ktoré otvoríme, tak nás nebudú stať kľúčik. Ale neviem teraz, či to je atribút, alebo tá vylepšenie, schopnosť, ktorá nám ostane, alebo platí len na ďalšie tieto dva rozcestníky. Uvidíme. Opäť tu máme tú istú situáciu, buď to môžeme mať beštiu, čiže takého démona, takého nepriateľa, veľmi pekného, alebo to grafika to nádherná, o tom žiadna, alebo práve môžeš prejsť a mať tam rovnú cestu, alebo takú truhlicu s pokladom, ako napríklad teraz, vidíš? A opäť, bacha na vec, tieto kamenné truhlice môžu byť mimici, hej? To sú animácii, možno poznáš z Dark Souls a našťastie nie sú, ja tam mám goldy, opäť to isté a teraz tu bude mimik. Tak nie, tak máme item, bereme. Zatiaľ sa nám darí a vidíš, že tieto šperháky nám ostávajú, až kým odrazíme alebo neotvoríme dvere. Čo je fajn, lebo niektoré tieto atribúty fungujú len na to, že ich máš na niekoľko určitých kôl. Napríklad, že budeš dávať enemákom damage o 50% vyšší, ale len v ďalších 7 miestnostiach za sebou. Opäť si to vypijeme, aby som vám ukázal aj to negatívum, ako je napríklad teraz. A toto je jasné, na každé dvere potrebuješ 2 kľúče v 4 miestnostiach za sebou. Hej, opäť, sú to 4 miestnosti za sebou, zapísané nie je. Čiže vidíš, že jak teraz prejme opäť mŕtvola, môžeš ju vylútiť a nemusí ťa vôbec hitnúť ani nič a môže z nej mať taký šperk alebo goldy alebo na teba môže zautočiť. Táto nás zautočila, my teraz vieme ujsť, kde máš takú určitú percentuálnu šancu, tuším do začiatku je to 60%, uvidíme a tu si vieš potom akože naväzne nad seba ako zlepšovať alebo vieš na neho zautočiť a hovorím jedno číslo 50 alebo 500 vždy ti to zoberie rovnaký počet alebo teda bar srdiečok alebo healu a to z toho dôvodu, že je to percentuálne, aby ste si boli všetci sebe rovní. Dobre, máme tu dvere a máme tu otáznik. Dvere musíš otvoriť kľúčikom, alebo niektoré dvere, keď máš potom takú runu, taký atribút, tak môžeš už mať otvorené, alebo teda zvyčajne na ne potrebuješ kľúčiky. Ja odporúčam kľúčiky najprv nazbierať a odomykať ich reálne až potom neskôr v tom rane, ak teda nehubičkuješ. Ja idem preto do tejto miestnosti. Pozeraj sa, akého zlobra obra. Ja by som vám ukázal, že ak funguje to mysnutie toho nemáka, tak vlastne klikneš vedľa a teraz sa mi to nepodarilo, hitlo ma raz a nemám kľúč z neho, ale môže ťa aj nehitnúť. Opäť, tu vidíš, že máš garantovanú príšeru, ja ho pôjdem kvôli tomu, že potrebujem mať kľúče, aspoň v začiatku. A potom teda neskôr ich budem v tých ďalších podlažiach, keď už budem mať menej HP a bude viditeľné, že by ma ten ďalší stred s nepriateľom zabil, tak ho potom využijem. Tak, poďme ešte sem. A opäť, treba hneď v začiatku veľmi veľa mať kľúče a potom teda tie ťažšie podlažia, lebo teraz máš podlažie, ktoré má 25 týchto rozcestníkov. Ak ho dorobíš, tak bude opäť troška ťažšie, že budú ti brať zase troška viac percent HP. Takže idem opäť do otázničku, je tu truhlica, opäť môžeš tam mať itemy, môžeš tam mať goldy a môže na teba čakať také nebezpečenstvo. Tu máme celú hliadku, pozeraj sa to, jak si tu chilluje. Krečme bolo na pivko. Tieto zlaté miestnosti sú fajn, môžeš v nich mať buďto duše, alebo kryštály, alebo taký iný stavebný materiál, ktorý budeš potrebať do pevnosti, goldy, ale môže tam byť aj láva, môže tam byť enema, ktorý proste len drží lucernu a to deje. A to deje, nás tu teraz čaká tunak nie zbrojník, ale jeden z tých hlavných predstavených a
Mistr Zaklinač. Vyberte si prokletí a získajte klíč. No. Ja chcem dva klíče a reálne si zberme toto, lebo teraz aj tak nebudem otvárať tie dvere, hej? Takže easy. Opäť môžeme ísť sem k lucerničke a vidíš, že tá miestnosť je taká zaujímavá, zvláštna a vidíš, nemusí to vždycky byť pozitívne. Toto je, tuším, že novinka oproti tomu minulo trojmesačnému dungeonu, kde si tam mal vždy také super duper looty. Opäť ideme bojovať, ale vidíš, že máme ešte na jeden hit a ten ďalší by sme už potom nemuseli prežiť, takže dáme si ešte určite tohto, nech nás hitne, máme 1 000 000 HP, čo znamená, že by sme sa už ďalej nemuseli dostať. Ja poviem ešte do otázničku, vidíš, tu je enemy, keď na neho zautočím, tak ma automaticky zabije, preto dám miss a vidíš, že mi vyšiel, čo je nice, a aj nám zmizla teraz táto kliatba, čiže poviem do dverí, aby som prešiel čo najďalej. A tu máme goldy, zoberiem, keď máš malo HP, tak nemusíš vždy brať, otvárať, riskovať. A vidíš, že tu máme ďalší druh dverí a to je stena. Čiže máš iba jednu možnosť, nevie sa do nej dostať. Je to zablokované. Čiže musíme ísť, či chceme, či nie, sem. Opäť skúsim prebehnúť, bez hitu, ale dal mi hit, nevadí, pokračovať. Teraz za normálnych okolností, ak nehubičkuješ, tak nemáš možnosť ísť ďalej, musíš čakať. Ono za každú hodinu sa ti dobijú 4% HP, hej. Čiže reálne si počkáš 12 hodín a máš cez 50%, môžeš potom pokračovať ďalej. Samozrejme pre toto video som sa rozhodol, že tu budeme hubičkovať, čiže dobijeme si 100 životov za 48 hubičiek, tie sa ti potom vždy budú zvyšovať. A pokračujeme ďalej. Úplne tá istá kombinácia, kličky ti ostávajú, preto hovorím, že do začiatku je dobré si ich jednoducho, no, jak to povedať, sisliť, tak, napríklad, šanovať a potom ich míňať v tých ďalších podzemiach, tých ďalších patrach. Práva je vždy tá správna, takže preto som išiel doľava. OK, a ideme bojovať. Treba bojovať, aby sme mali kličky. Ono na kliček nie je vždy 100% na pravdepodobno, že ti padne, ale zvyčajne padajú, než nepadajú, hej. A plus potom opäť máš runy a tie runy to môžu ako vylepšovať, znižovať to percento, veď si to ukážeme hneď, jak porazíme prvého bossa a z neho si práve potom budeme môcť spiknúť tú runu. Do dverí nejdem, ty kokos, čekuj na to, inak fakt grafika je veľmi pekná, arty a celkovo, veď je to shake. Ak môžem, idem do zlatej a tu sú staré spotky. Doslova, áno, chcem, môže tam byť zombík, ale môže tam byť aj epic, ktorý máme, víš, že nie je úplne moc dobrý, ale má runu, teda je lepšie ako ten, čo mám na sebe, toto sú BTV rukavice. Áno, sám som tomu neveril, ale to tak, samozrejme beriem, bol by som blázon, keby nie. A tu vidíš ďalší štýl dverí, pasca. To znamená, že keď ty prejdeš cez tie dvere, cez ten prach dverí, tak ti to už vstupom do tej miestnosti zobere dáke HP. To ja nechcem. A preto idem do dverí. Je tu mŕtvola, skúsim ho okradnúť, super, má peniažky, šťastie je pri mne a opäť idem otázniček, opäť idem čajku, opäť ju zabijem a ideme ďalej. Super, idem, prečo idem dvere, brášku, lebo som blázon, som sa pomýlil, mal som ísť nemaj pobeštý, ale zas na druhú stranu možno je fajn, lebo máme tu bossa a ak by ma nahitovali a nemal by som určitý počet HP, videl si, že každého nemáka zabijem bežného na 2 hity. Teda vždy ma hitne, či chcem alebo nechcem. Boss ťa hituje 4 krát, preto by si mal mať cez 50% HP. Ja by som neriskoval, tak by som si chcel dobiť HP, chalanko. Ale neviem, že či mi to pôjde takto dobiť, myslím si, že skôr nejako áno, takže ak ma zabije, čo už bráško, budem si musieť peniaži dobiť. Ale nie, dobre, toto by malo byť v pohode. Mal by ma úplne moc rozhitovať, rozhitujem skôr jeho a z nich máš potom vždycky epic, hej. Opäť nemusíš tam mať runu, ale teda runy pri tých epicoch bývajú vždy, ale teda skôr túto zdierku, ale chápeme sa, proste máš z toho vždy epic. A potom samozrejme vždy runu, tie sú 3, síce sú 4 bossovia, ale na tom poslednom ti už je runa zbytočná, lebo vlastne končíš. Každá runa má takú výhodu a nevýhodu, hej. A záleží na tebe, že ktorú z nich si vybereš, že jakou formou to budeš hrať ďalej. Králikové duše, zvyšuje šanci na úspech pri uteku ze souboju o 40%. Čiže predpokladám, že máš asi 50 alebo 40% pravdepodobnosť bežne a tak to znamená, že budeš môcť viacej utekať. Zvyšuje poškodenie spôsobené príšerami o 20%, čo znamená, že ak sa rozhodneš ísť do súboju, tak
im bude zdieľať menej percent damage a tým pádom sa ti rýchlejšie bude potom míňať ten pár. Objeví sa menej obetných dverí, jasné, zvyšuje poškodením spôsobeným nepovedeným pokusom o útek o 30%. To je fajn, keď, lebo ešte sú tu potom iné dvere, ukážeme si, kde pre vstup do tej miestnosti musíš proste opäť obetovať kus svojho HP. Ale zas, ak nechceš utekať, chceš proste fakt fajtiť, máš hubičky, ideál, super. Znižuje poškodenie spúsmené prišvarami o 20% a znižuje šance nalézt predmet o 25%. Ja poviem toto, lebo tá nevýhoda mi príde celkom fajn, lebo predmety, áno, aj epické samozrejme, ale ja potrebujem teraz na tento druhý rán ten legendárny. Epický mám dosť, ale opäť pre niekoho, kto level 50 a hľada práve epické predmety, a ten legendárny aj tak, čo chvíľa vymení, tak do tohto by som úplne moc nešiel a skôr by som išiel do jedného z týchto dvoch. Možno, aby si to stihol bez hubiček dať, tak by som išiel práve tieto uniky, ale ja poviem toto, lebo mi budú menej HP hitovať a tým pádom dlhšie prežijem. Super, prvé podzemko dané, pokračujeme ďalej. Súterén Sine Slávy. Oni sa potom botovom menia, hej, že videl si, že prvý rán som tam mal úplne iné postavičky, teraz mám iné, ale to nejak nevadí. Opäť, máš tu pasc a vidíš, že to aj celé tako inak vypadá a za tým máš otázniček. Ja idem do tohto goldu, ale vidíš, že ma tu nečaká nič super, takže budeme bojovať, aby som mal z toho aspoň, nebo to už nás hitú za viac, vidíš, že dosem aspoň niečo, ale teda, čo už, ideme ďalej. A máme tu kolco šťastia, čo je fajn, to som vám chcel ukázať. Čo tam padne. Môžeme aj dojsť o kľúče, botovo. Ale toto vypadá fajn, máme plus 3 kľúče, nice, šťastie, opäť pri nás. Ideme do otázničku, mám ešte dostatok HP na to, aby som vedel s niekým bojovať. Tak berem naspäť, nemám dosť HP na to, aby som vedel s niekým bojovať, podcenil som to. Nevadí, opäť dobieme HP, jak hovorím. Op, bacha, pozaj sa, tu je pastička men a tu máme také otrávenie. V tomto prípade nechám sa klepnúť, vidíš, dostal som ten damage a idem bojovať. Ale teda, ak by si išiel tam, tak by si vždy dostal takú otravu, hej, niečo, čo by ťa potom ďalej znevýhodnilo a to sa mi úplne moc nechce, takže radšej poviem takúto bežnou formou. Bo to je počítaj hubičky, koľko ma to stojí, tam je pasca, takže samozrejme idem do dverí, kde pasca nie a vidíš, že tu nám mám teraz enemáka, ktorého som chcel vylútiť, ale teda sa prebral k životu. Mohol som ho obísť a vtedy by sa mi nič nestalo, hej. Čiže môžeš robiť aj to, opäť, mne to je viac menej jedno. No som nejaké goldy, inak tie sú úplne zanebateľné. Opäť pasca, videl si tam žraloka a tu je čestka. Tieto čestky drevené, alebo takéto medené, bronzové, tak nemali by byť mimici. Mimici sú len také tie kovové, ocelové. Vidíme po drakoch. A vidíš, že momentálne mám opäť presne na jeden damage. Lava, prava, lava, prava, ideme sem. A je to nice, máme pred sebou čistú miestnosť, takže ju prejdeme chodbu a môžeme ísť ďalej. Teraz bacha, opäť. Máš si na jeden hit a sú tu dvere a otáznik. Ja idem do dverí, dvere zvyčajne obsahujú vždy dáku čestku alebo niečo, taký kotlík s buto kliatbou alebo požehnaním a tým pádom ja toto otvorím, nemal by tu byť enemák, ale môže byť, môže sa stať. Opäť poďme ďalej, skúsime si, nič tam nebolo, nevadí, pastička, prázdna miestnosť, potrebujem teraz rašnúť, opäť tunak je... Toto je zaujímavá miestnosť, lebo tu by si musel utiecť, či chceš alebo nie, toto ťa hitne za také určite percento menej ako zvyčajne ten enemy a môže to byť prázdna chodba. Preto si vyberiem toto. A našťastie som tu mal predmet, ktorý si nechám zajtra rozebrať, hej. A je tu obchod. Nice. Čo si vieme kúpiť? Kľúčový moment, 70% šanca na získanie dvoch kľúčov biehem nasledujúcich 8 súbojov, 80% šanca na útek v 5 miestnostiach. Nice, toto si kúpime. A to kvôli tomu, že sa potrebujem vyhnúť. Je to vlastne úplne jednoduché. Takže vyhýbame sa. A potrebujem to rašnúť najďalej. Čiže to takto prerašujeme teraz. Čo je nice. Snaď mi to vyjde. Ešte mám jednu miestnosť. Ideme samozrejme sem. Tam by ma už zabili. A som pred strašným rozhodnutím. Ej.
toto ma nepustí ďalej ani jedna, ani druhá chodba, lebo toto sú práve tie obetné dvere. Vďaka tej jednej rune sme ich mohli mať o kus menej, ale opäť nevadí, zvyčajne tam máš vždy aj takú druhú alternatívu, ktorá v tomto prípade je pastička a za ňou prázdna chodba možno, alebo taký jeden mák, alebo niečo iného. Ale môže sa stať aj to, že tu budeš mať normálne zablokovanú zeď. Hej, a tým pádom musíš sa nechať obetovať. Ja idem sem a akoľko by som ani jednu neprežil, takže pohode. No a vstupujeme opäť 100 životov a opäť môžeme ísť a hantiť kliče. Chápeme sa, je to vlastne veľmi jednoduché. Teraz to tak aspoň vypadá, vy tým, že asi nebudete dobíjať hubičky kvôli tomuto eventu, alebo možno budete, tak a budete to hrať tak bežne ako ja, zvyčajne eko. Tak len aby ste chápali, že čo ako. Ukážeme si mimika, tu bude určite mimik. Tak nie, nice, a máme na 10 ďalších miestností možnosť úteku, čo ja samozrejme využijem, to je úplne skvelé. Ty kokos, to sme teraz celkom vyhrali. Super, teraz budeme mať dostatočne veľa HP na to, aby sme dali ďalšieho bossa, čiže epic je náš. Zbrojník, tá kovár musí dostať cez papulu, aby som potom u ňu ten epic vedel aj tak rozobrať. A dostali sme takéto sračky, nevadí, nafukovacie črievka a ďalší runa, kameň, nice. Dobre, čo tu máme? Zvyšuje šance na získanie lepšieho požehnaní v barlech o 50%, pasti spôsobuje prokletí. Toto nechcem. Nakoľko ja tie súdy aj tak neberiem a zase tie výhody nie sú také výhody, hej. Když zomrieš a znovu vstúpiš do podzemí, získaš do prvých troch miestností požehnaní, cesta k zotavení. Toto je nice, neobjeví si žiadne epické bedny. Toto sa mi veľmi ľúbi, objeví sa menej prokletých dverí, zvyšuje šance na prokletí po boji. Toto chcem a ja vám vysvetlím prečo. Lebo určite zomrieme a cesta k zotavení znamená, že ťa bude niekoľko miestností po sebe healovať, čiže vydrží dlhšie. A žiadne epické bedny, ja som tuším, že ešte ani jednu epickú bednu a toto hrám fakt dlho nevidel, takže ja si beriem toto. Ak má byť menej, tak nech je menej, ale mne to akože nevadí. Takže ideme do katakomby arény, nice bráško, čauko, vítaj. Pokračujeme ďalej, ešte furt máme ten tok. Wow, pozaj sa, pet. Teda, no chápeš, mazlík. Máme ešte 7 miestností, môžeme ešte zdrhať, takže budeme teraz zdrhať pár miestností. Tohto chcem vylútiť, nevadí, máme tých 80%, takže mu zmizneme. A aby sme si ukázali túto miestnosť, tak tu nabíd nás síce tiež klepol, i keď zase na druhú stranu nás klepne, a nie, vám to ukážem. Hej, zoberám to ako keby ten normálne hitol enemák, ale máš tu túto čestku a tu vieš tiež otvoriť a to si ukážeme a tam budeme taký predmet. Napríklad iron. Ja to robím fakt len pre videjko, inak by som sa na to vysral, ale chápeme sa. Otvoríme truhlu, nové mimik. Yes, je tu mimik, super, my ho prejdeme. Môžeme ísť sem. A tak toto dorašujeme. A ukážeme si samozrejme aj, aké to bude, keď sa teraz dostaneme a nanovo otvoríme tie HPčka. Hej, alebo teraz nám budú vrácať naspäť. Ešte dáme túto miestnosť, čauko smecár. A môžeme ísť ďalej. Mali sme zvládať normálne aj tohto troška potrápiť damageom. A vidíš, že teraz nás zabije asi skoro všetko. Ešte si tu nejak otvoríme dvere, prejdeme troška ďalej. No zase, treba myslieť aj na to, že chalani, že tie kličky, ty si potom, čo dokončíš celý ten dungeon, celý ten prechod, všetky tie 4 podzemia, alebo podlažia, alebo ak to nazvať, tak tebe sa nezalohujú, čiže pri tom ďalšom rane ich nemáš, čiže musíš ich vedieť aj míňať, získavať a potom míňať. Samozrejme míňať ich neskôr v tej hre, ale míňať ich nie, aby ti potom ostalo 10-20, chápeš ma. Asistent úteku alebo zneškodení pastičiek. Asistent úniku, nakoľko zase bude môcť pounikať. A to ma teraz stalo život, nevadí. Toto bude teraz možno na hovno výber, možno som mal dať tie pastičky a vysvetlím prečo, lebo teraz sa nám to nakombinuje. Doplňme HP a myslel nám to tak, že sme došli o kľúče, mal som na to vysrať, ja sa ospravedlňujem, myslel som si, že tam budú iné dvere, že ešte sa dostanem cez nich, že tam budú iba takí enemáci, ale pohode. Ale máš tu teraz toto, ktoré aktivne 3 miestnosti po sebe, čiže doplní vždy o 10% životu, hej, takže je fajn bojovať. Ideál, keď tu máš fakt proste takých beštiakov proti sebe, lebo vidíš, koľko málo mi vlastne zobral. On ti tuším berie 20% HP, ale dal mi teraz také otrávenie, čiže
5% HP nám zobere, 5-10 sa nám vráti, že 5 sme v pluse, ale treba to brať, to vôbec nevadí, čím ďalej v tej hre alebo v podzemí si, tak tým to je tá potom také nepríjemnejšie pre teba. Ja ešte tohto porazím a myslím si, že by to malo byť relatívne dobré, nakoľko, ako ešte raz hovorím, nie vždy musíš tu mať zamknuté dvere, čiže ja teraz síce budem chodiť, hrať, ale najsuper, že som našiel aj super požehnanie, kde sa mi automaticky dobili HP, idem do pastičky, ale prázdna chodba, čiže ako keby tam bol enemák, chápeme sa dokonca ešte lepšie, bojíme tu tak proti mazličkom teraz, tentokrát, ajajaj, bráško, zase som dostal také sračky, to vôbec nevadí, môžeme ísť sem. A máme tu práve tie kryštále, super, tak si zoberme, síce na to, koľko ich tam bol, tak sme ich dostali reálne málo, nevadí, ale pokračme ďalej, neberem si ani na nápad, už jeden mám, ďakujem pekne. Kohutík Jarabík, nechoď do dungeon podzemí záhrady. Dostajem damage po hlave, skúsim ešte zmiznúť, ale aj tak by mi to nepomohlo, nevadí. Počítajte reálne, koľko hubičiek ma to stojí, hej, tu na nejdem, idem práve do tých dverí. Bude tu mimik? Nebude, budú tu goldy, nice. Opäť môžem ísť teraz sem, ja som mal ísť inak do tej beštie, teraz nad tým rozmýšľam. Ale kašľam teraz na toto super vylepšenie, tu na mŕtvolu okradnem, nie, okej, tu môžem poraziť, aspoň využijeme toto. Nie, bráško, furt ma tu teraz takto damageujú, to nie je úplne moc príjemné, poďme ďalej. Áno, áno, vidíš, že sa to fakt akože z hľadiska obťažnosti zvyšuje. Máme tu ale ďalšieho epic garanta. Bráško, poďme. Time Master. Preto tu vlastne boli tí mazličci, až teraz mi to doplo, jaj, mete. A posledná runa na tento rán. Takže, šanca na nalezenie odemčených dverí znižuje šance na získanie klíče po boji o 15%. To je úplne nice, toto je úplne nice, ale dáme šancu aj ostatným. Zvyšuje šance na získanie klíče po boji, toto je hovadina. Šance na nalezenie dverí sa dvema sámky, hovorím, hovadina. Znižuje poškodenie spúspané nepovedným pokusom o útek o 40%, šance na prokletí po úspešnom úteku. Nie. Ideme na toto, a to kvôli tomu, že nám už kľúče netreba. Máme 25 podlaží pred sebou, môže tam byť jeden ten klíčmaster, čiže aby sme si od neho mohli niečo kúpiť, klíčnik. A klíčnik, existuje také slovo? Napíš do komentárov. A teda šance na nalezenie odemčených dverí je za mňa úplne nice a tým pádom tých kľúčov budeme reálne potrebovať ešte o kus menej. A hovorím, ja sa skôr zamerám na tie nevýhody ako výhody, tie výhody nie sú úplne moc veľa vravné. Dobre, čiže čo to znamená, ideme dvere, lebo... Bude tu mimik? Nebude, budú tu goldy. Nice. Zatiaľ mi to pekne vychádza, ideme dvere, bude tu mimik? Nice. Chalani. Nezakriknúť, to máme fakt šťastie. Bude tu mimik. Ideme ho zabiť. Vstekla bedna, ale vidíš, že jak už damageuje a nice, čekuj, to normálne epický predmet som dostal. Super rozhodnutie. Nie, že by som ho plánoval, ale tak... Nezober to, že? OK, vidíš, máme tu kličníka, čo je nice, čo nám môže dať? One hit, wonder, toto je nice, okamžite zabije príšery v 8 miestnostiach za sebou. Kupujeme, toto je úplne skvelé a geniálne a ideme ich tu normálne byť. Oni nám nedajú damage, v skrátke, aby si to pochopili. A môže nám z toho padnúť kľúč. Čiže ak tu bude mimik, do sem papuli, ak nebude, máme goldy, free goldy, super. Ideme sem, tu vieme, že proste je týpek, tak ho hneď zabijem, lebo chcem to minúť, chápeš? Neexistuje mage, ty ideš do prdele. Toto je úplne top, čo sa nám vlastne mohol podariť. Tu sú tie otvorené dvere, vidíš to. Opäť ho prebudíme k životu, nič. Chalanko sa to rozsypal. Tu je epic, čekuj to. Nakoľko to je to potrubie, ktoré ide z tvojho obľúbeného splachovacieho záchoda. Takže máme ale plný inventár, btw, čo nie úplne nájsť, musíme niečo rozobrať alebo teda do kotlíka. Asi skôr toto by som mohol rozobrať, ale zajtra, toto vidíš, nepotrebujem. Toto sú zatiaľ všetko nechám, potom sa k tomu dostaneme a vraciame sa naspäť do našeho legendárneho dungeonu. Ideme sa pre príšeru, tu nejaký týpek, čo si nabále, chalanko, však sa troška spamätaj. A ideme do ešte tejto miestnosti. A možno tu hodím minci. Neviem, čo to je, to vidím prvýkrát v živote. Hodil som mincu. Oh, nice, ešte keď budem mať normálne zamknuté dvere, tak ich otvorme bez toho. Ty kokos, toto je úplne jaký laký prechod posledného poschodia, alebo jak to nazvať.
skúsme ho prejsť. Vyšlo mi to, ty môj blázon. Čo si? Chalani, to je úplne most epic legends. 70% šanca na to, že získaš dva kľúče z tých enemákov. A toto je dobré brať úplne na začiatku hry, alebo teda na začiatku toho prechodu, lebo budeš mať fakt garanciu, že ti napríklad zo 6 alebo 5 príšer vždy padnú tie dva kľúče. Hej, z tých 8 pokusov, ak teda pôjdeš za sebou. A teda my sme pár miestností final bossovi, takže ja pôjdem už iba cez dvere. Hovorím, toto je tá, ešte dokonca aj pastičky môžem rozobrať. Čo, ty kokos, to čo je? To je úplne nice, to sa mi nezdá, než by som hral Shakea a tento dungeon. Ja nebudem brániť, mám malo HP, budeme sa musieť ešte dobiť, ale už nie za full peniaze napríklad. Len aby ste to vedeli pochopiť, čiže preto idem takto. To je úplne nice. Tu je, nejdeme sem, jasné, veď máme dosť kľúčov. Ježišmarja, toto je úplne skvelé a ja sa nestačím čudovať. Reálne 99 a čo nás tam čaká? No, poďme sem, aj keď ma zabil, to vôbec nevadí, lebo nevadí mi to, nakoľko nemusíme už dobíjať ani full HP, len teda uvidím, že či sa mi to oplatí. Ja na to, aby som tam vôbec mohol vstúpiť, musím mať 20% HP, na 10 hubičiek, teoreticky 3 krát. No to asi vidím na... OK. Ja teraz neviem popravde. Ale hej, malo by to byť fajn, lebo ona sa zase reloadla. Ak skipnem truhlu, tak mám 60%, tým pádom máme vyhrané. Plus ešte mám samozrejme tento buff, super požehnanie. Podprsenka tvoje manky? Nice, vybavené, poďme, ideme na to, bráško. Dostane, čo si zaslúžiš, Karate Kid. A čo nám pádne, prosím, taký úplne super zbraň. Legendárny item. Zbraň legendárny item. Nie, ledvinkový kámen temnoty. Nevadí, pohoda. No a takto to môžete ísť furt dokola a môžete ho ísť aj trikrát. Čiže ak ste fakt veľké levely a už jeden level trvá spraviť mesiac, dva, alebo samozrejme kratšie, ale dlhšie, alebo teda ako bežným užívateľom, alebo teda hráčom tejto hry, tak let's go. A samozrejme môžeš opäť vstúpiť a môžeš opäť isté miestnosti, vždy začína zo 100 HP, čiže opäť keď to dorobíš, tak minimálne do konca toho si spravo ešte druhú. Odporúčam to z toho dôvodu, že tam môže padnúť taký epík a ten buď to vieš spláchnu alebo niečo. Jednoducho nenechaj im tie HPčka a peniaze, ktoré si do toho dal alebo nedal, čiže snaž sa z toho vyťaží maximum, zober boty, dobre goldy, dobre také iné veci a tak ďalej. Ja vám teda ukážem, lebo hovorím, chcem to dať celé a toto si myslím, že je tiež agenda k tomuto ukázať tak, ako to má byť. Super, pozrej sa, 4 zámky mám vlastne zadáčo, takže skvelé. Toto mi moc nevadí, potrebujem aj tak také kľúče, aby som sa dostal troška ďalej a pohoda, chalani, ako ja si myslím, že toto, takto, jak si to videli, je za mňa úplne ideál, lebo sa tam stalo viac menej povedzme všetko. Všetky tie miestnosti sme si tam ukázali a stalo to fakt za to. Super, vidíš, mám húlku, hodím ho také milióny do kotlíka, vybavené, zabijem tohto Ghost Ridera a ešte možno skúsime dať jedného toho bossa. A budeme mať taký epic. Opäť tu na to prejdeme, nebudem to vôbec ani riskovať. Tieto prvé podzemia sú fakt vlastne easy a šedý Gandalf dostane, čo si zaslúži, on sa aj volá Dingalf. Dingalf. Je preč? Podarí sa nám to, či nie? Uvidíme chalani. Určite mi napíšte, čo si o tomto videjku myslíte, že či vám to bolo také užitočné, alebo nedaj Bože nie, ale chcel som si to vyskúšať, chcel som, aby ste tu mali taký komplexný pohľad na vec, také videjko, kde si to ukážeme celé, ak s touto hrou začínate a neviete, jak to ideálne rašovať. Nehovorím, že ja som ten najviac osvietený, ktorý by mal o tom kázať a robiť osvetu, ale hovorím, pár som už týchto podzemí absolvoval, mal som možnosť si dobiť hubičky, viem, že veľa z vás mladších to takto si spraviť nemôže a zaujíma vás, jak najlepšie dostať čo najviac legendárnych itemov z tohto, tak myslím, že toto je práve pre vás úplne ideálne. Ja už si nebudem ani dobíjať, nechám to tak, stačilo mi.
maximálne, že by tam bola taká super duper epická gun, taká zbraň, ale nemyslím si, že hej, máme tu ale víš, úplne šialený prsteň, to je ďalší, to niečo, pohádzam všetko do toho hajzlíku, lebo teda ešte to v hajzlíku nebolo a opäť sa to vráti do tých rúr, trubiek, potruby, ktoré tam sú a možno keď budete ďalší 3 mesiace po tomto videu legendárny dungeon rushovať vy, tak ho nájdete. Hej, spláchnutý. Abo potkana. To už je to horšie. Abo hovienko. Tak sa majte a čaute. Díky, že ste tu boli, že ste sa zastavili a pozreli toto videjko. Určite ho odporúčte svojim kamarátom, kolegom, hráčom, šejka, napríklad v cechu. A ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka. Čau.